Čaute ľudia, vítam vás u dnešného videa a dneska nebudeme hrať ani Roblox, ani Minecraft, ale odskúšame si túto novú loptu Euro 2024, takže Adam, poďme na to. Najprv začneme koníčky, takže Adam, ja idem prvý. Raz, počkajte, raz, dva, tri, štyri. 4 koníčky som dal. Adam, teraz ty ideš. Dávam ti loptu. Raz, dva, tri, 4, 5, 6, 7! Adam dal 7 koníčkov. Dobre, takže ľudia, teraz si ideme dávať prihrávky, takže Adam. Tak. Dobre, super sa s ňou robia prihrávky. Nemusíš mi dať vajcokop. Bum! Dal som mu vajcokop. Dobre. Raz, dva, tri, 4, 5, napraviť do tých 6, 7, 9, 10, dobre. Teraz ideme zahádzať. Takže Adam, chytaj a daj sa to. Počkaj, ty sa budeš hádzať semka na tento vlak. Počkaj, daj sa troška dopredu. Počkaj, troška zväčší. No, áno. A daj sa trocha dopredu. A teraz Adam ide chytať, takže chytaj! Áno! Videli ste, ak to chytil? Teraz ho strelím. Počkaj. Nafrnenou, jak sa říká. Poď sa hoď. Poď. Dobre. Počkaj. Hej, dobre, poď. Áno! Videli ste ľudia, kto chytil. A teraz ideme hlavičky. Adam, daj sa trocha bližšie, alebo vymeníme sa. Poď, no, poď. 1, 2, 3. 3, 4. 3, vajcokop. Ty kokos, my to všetko rozbijeme. Dobre. Takže napíšte dole do mojich, nebudú tu komentáre, lebo toto je videjko pre deti. No a takže ešte si s ňou zatribujeme nakoniec. Daj ja dám, lebo ťa skopnem. LeBron James. Dobre, takže ak sa ti toto videjko páčilo, nezabudni dať like, odber. Chýba nám 6 odberov a budeme mať už 100 odberateľov, takže je to veľmi veľa odberateľov, ale my to chceme dať za Adamom. Však Adamík. Áno. Takže neváhajte a dajte mi ten odber aj Adamovi a čau!